Tam je vláčik na to. Tam napravo. Vystupujeme, sa šmykneme a jebneme. Kde sme to? Sojer? Sojer. Hala Malit. Takže priatelia, vitajte na ostrove Sojer. Toto je Marek, toto je náš český sprievodca. Ahoj Marek. Samé fajnové reštaurácie, kde si môžete pochutnať na domácich špecialitách, je chobotnica. Najstaršia erotička na Malovke, či ako hovorí, neviem už. Na ostrove Sojer je strašne teplo a preto sa ideme okúpať. No, sem to šupnem hneď do vody. Paráda. Toto je bomba, hej. Kúpte sa, sliepočky moje. Toto je Španielsko dávno.